to by som ako nedal tak, že proste, že ježiš, pozrel si to, tak to je úspech, lebo si vezmi, každý, kto zvedal si naklikne, pozri si to, vieš, čo to je. A môže to vypnúť už nie na začiatku. Takže... Keď sa šmykne... Takto, prosím ťa, takto. Keď sa šmykne... Teraz som sa tie ruky, daj to sa... Dám to na výšku. Auto, auto, auto. Keby to mal policiť. Taxík. Kliky, kliky. To piči. Tak. Máš tam čiapku, ne? Čo?